Takže dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja by som vám spolu s kolegyňou porozprávala o tom vlastne, v akom stave je momentálne DRG na Slovensku. My sme ako ministerstvo DRG, alebo problematiku DRG dostali do rúk v roku 2021 a odvtedy začínali sme ako taký štvorčlenný tím na začiatku a odvtedy sa nám teda podarilo navýšiť kapacity. Momentálne je nás zhruba 12 a to nám vlastne umožňuje venovať sa aj ďalším a ďalším témam, na ktoré sme predtým možno nemali sme až takú možnosť sa im venovať. Postupne by sme si ich prešli s tým, že ja vám asi poviem také technické veci alebo veci technickejšieho charakteru a kolegyňa vám potom povie, akým spôsobom chceme plánovať takisto možno aj tú jednodňovú starostlivosť u nás v DRG, aké máme plány, takže možno sa môžeme aj inšpirovať navzájom. A teda, aby som začala. Takže prvou témou, ktorú by som načrtla, je posudzovanie vo všeobecnosti zmien v definičnej príručke. Čo sa týka definičnej príručky, tak vlastne tu aktualizácia neprebehla za posledné 10 ročie vo nejakej výraznej forme. Z odbornej oblasti sme mali viacero takých podnetov, čo by sme mohli zlepšiť, čo by sa mohlo pridať, ale chýbal nám ako keby taký nejaký metodický postup na to, ako posúdiť, či tá zmena je naozaj správna a či je pozitívna pre ten systém, alebo práve treba sa pozerať nejakým iným spôsobom. Minulý rok sme v spolupráci s TESI projektom, ktorý zastrešovala Európska komisia, dostali taký materiál, ktorý vlastne nám ponúkal taký metodický prístup odvodený z austrálskeho systému. V jednoduchosti sú to kritériá, je to zoznam kritérií, ktoré majú v Austrálii svoje nejaké hraničné hodnoty a pokiaľ sú tieto hraničné hodnoty naplnené, tak je možná existencia, alebo je dobrá táto zmena navrhovaná v definičnej príručke. Čo bolo potrebné dokončiť, je vlastne lokalizácia týchto kritérií a týchto hraničných hodnôt na náš slovenský systém. Kvôli tomu, že austrálsky systém, ako možno aj viete, má, ak sa nemýlim, okolo 800 skupín, pričom slovenský systém má pod 1200 DRG skupín, z čoho nám aj vyplýva, že tie jednotlivé vlastnosti DRG skupín budú rôzne. Takže pokiaľ v Austrálii majú napríklad pre minimálny počet hospitalizačných prípadov v jednej DRG skupine hranicu 200 hospitalizačných prípadov, u nás to nebudeme schopní naplniť s veľa našimi skupinami. Čo sa nám ale teda podarilo v rámci tohto roka je odvodiť metodickým postupom hranice pre tieto kritériá. Takže do budúcna máme už aj my akoby taký metodický prístup na to, ako zhodnocovať tieto zmeny v samotnom rozložení DRG skupín. Ďalším takým úspechom alebo ďalšou témou sú relatívne váhy. My sme na Slovensku mali relatívne váhy odvodené z relatívnych váh z Nemecka, pričom boli zverejnené v roku 2015, ale odvtedy neboli prepočítané. Potom, čo bol založený tento nový tím na MZSR, tak sme v roku 2022 vypočítali prvé slovenské relatívne váhy z dát roka 2021. Tieto ale fungovali len v tieňovom režime, čo znamená, že stále oficiálne platné boli stále tie váhy uverejnené v roku 2015, odvodené z Nemecka, ale poskytovatelia aj poisťovne mali už možnosť sa pozerať na to, akým spôsobom by sa im case mix naplňal alebo nenaplňal na základe týchto nových relatívnych váh, odvodených už z nákladových dát slovenských nemocníc. Zároveň bol v roku 2022 bola schválená a zavedená metodika prepočtu relatívnych váh, pričom v tomto roku už máme vypočítané relatívne váhy pre rok 2024, ktoré budú od 1.1. teda oficiálne platné, čiže už odchádzame od tých relatívnych váh, ktoré boli platné alebo odvodené z nemeckého systému. Pričom sme ešte urobili jednotlivé zmeny podľa skúseností z predchádzajúceho roku, podľa toho, aká bola kvalita dát. Kvalita dát je takisto niečo, s čím sa my potýkame a taktiež aj
skvalitnenie kontrol, vymyslenie nových kontrol validačných nám umožnilo v tomto roku vypočítať teda relatívne váhy pre rok 2024. Jedný z problémov, s ktorými sa my teda potýkame napríklad pri tom prepočte relatívnych váh, tým, že máme tých 1200 skupín a nie všetky z nich sú naplnené, tak v minulom roku sme mali 300 skupín bez relatívnej váhy, čo je hlavne pre napríklad poskytovateľov zdravotnej starostlivosti problém, lebo pokiaľ máme 300 skupín bez relatívnej váhy, tak u nás to funguje spôsobom, že poskytovateľ si má so zdravotnou poisťovňou zazmluvniť nejakú relatívnu váhu, ktorú v prípade, že sa mu tento pacient vyskytne, má dostať uhradenú. Alebo teda, ktorú majú započítať do case mixu. V roku 2023 tie prvé tieňové váhy mali teda 300, pôvodne z toho prvého výpočtu mali 300 skupín, ktoré nemali váhu. Tento rok sa nám to už vďaka tomu, že sme skvalitnili proces, skvalitnili naše kontroly, skvalitnili sme proces rozhovorov s nemocnicami, tak sa nám podarilo znížiť toto číslo DRG skupín bez relatívnej váhy na 180. Pričom ale stále sme sa potýkali s problémami toho, že máme veľa skupín, ktoré majú nízko alebo málo pacientov v DRG skupinách. A takisto sme sa potýkali s problémom, že sme mali zhruba 70 ADRG skupín, čiže DRG bázy, pokiaľ sa nemýlim u vás, kedy nám hodnota relatívnej váhy nezodpovedala tomu, ako klinicky náročný bol pacient. To znamená, že pokiaľ máme v jednej DRG bázi 3 DRG skupiny, tak napríklad tá prvá, tým pádom najťažšia, nemala najvyššiu relatívnu váhu. Čo je niečo, čo vieme alebo musíme riešiť na úrovni definičnej príručky, prípadne a zároveň aj skvalitnením dát nákladových. Riešenia, ktoré sme zaviedli pre rok 2024, bolo využitie valorizovaných validných dát z predchádzajúceho roku, čiže z roku 2021. Tieto dáta sme používali len vtedy, keď to bolo potrebné, pokiaľ by teda nejaká skupina nemala vypočítanú relatívnu váhu inak z pôvodného datasetu. A takisto sme využili machine learningový model pre namodelovanie nevalidných nákladov, teda pre namodelovanie nákladov pre nevalidné hospitalizačné prípady. Domodelovanie týchto nevalidných nákladov bolo potrebné len v menej ako 1% nevalidných hospitalizačných prípadov. Je to pod okolo 3000 pacientov sme takýmto spôsobom využili. S tým cieľom, aby sme teda znížili počet DRG skupín bez relatívnej váhy. Alebo v procese výpočtu v metodike relatívnych váh máme viacero podmienok, ktoré musia byť naplnené, ako je napríklad minimálny počet inlayerov, minimálna homogenita nákladov. Takisto sme nevyužívali nevalidné dáta, ale vzhľadom na to, že tým cieľom bolo zníženie počtu DRG skupín bez relatívnej váhy, tak sme postupne z týchto podmienok museli uberať a preto sme sa vlastne rozhodli aj pre výpočet alebo určenie relatívnej váhy procesom aproximácie. Že máme vypočítanú relatívnu váhu, ktorá je vypočítaná v prvom kole, kde sa nám pre vyše 950 DRG skupín, kde nám vyjde v prvom kole relatívna váha a následujú procesy aproximácie. Jedna, kedy vlastne doplňujeme pacientov z predchádzajúceho roka, potom aproximácia 2, kde sa používa ten machine learningový prístup a aproximácia 3, kedy už vlastne až 3, 4 a 5, kedy už vlastne znižujeme tie nároky alebo tie podmienky na homogenitu a počet hospitalizačných prípadov. Takýmto spôsobom vlastne sme dospeli k tomu, že z našich 1187 DRG skupín pre budúci rok má určenú relatívnu váhu 1138, s tým, že 47 skupín malo vlastne z dát, z ktorých sme to počítali, nemali sme tam prítomných pacientov, čiže 47 skupín bolo úplne prázdnych. Preto, čo teda považujeme ako za veľký úspech, ale zároveň, keď sa pozrieme aj na tie levely aproximácie, tak je nám jasné, že nie v každej DRG skupine je tá aproximácia úplne presná, ale chceli sme našim poskytovateľom umožniť alebo uľahčiť tú situáciu zazmluvňovania relatívnej váhy, aby aspoň vedeli, že na akej úrovni si majú ten case mix alebo teda tú relatívnu váhu zazmluvniť s poisťovňou, pretože vedieť, že sa to pohybuje napríklad okolo, 3,5 je lepšie ako nevedieť nič. Takže v
tomto je naša odborná obec, alebo teda aj naši poskytovatelia informovaní, akým spôsobom tieto aproximácie fungujú a akú kvalitu pri nich očakávať. Dobre, teraz by som predala slovo kolegyni. Ďakujem za pozornosť. Takže ďakujem veľmi pekne, ďakujeme za pozvanie. Okrem týchto technických dokumentov samozrejme vydávame aj zoznam zdravotných výkonov, ktorý sme prebrali z Nemecka a aktualizujeme ho spolu s odborníkmi. Okrem teda pravidelnej aktualizácie podľa spätnej väzby, tam sú nejaké quick-winy, nejaké menšie postupy, zlepšenia v rôznych medicínskych oblastiach. Každoročne sa pridávame nové a nové medicínske oblasti, ktoré naplno revidujeme podľa slovenských podmienok. V rámci tohto roka sa nám podarilo dokončiť intervenčnú radiológiu, ktorá bola najviac kritická pre celé tie srdcovo-cievne ochorenia, hýbu a zdravotným systémom. Čiže toto je niečo, čo sme dokončili pre budúci rok. Začíname už tento rok vlastne a pre budúci rok chceme dokončiť spondylochirurgiu a urológiu. Okrem toho zoznam zdravotných výkonov a taktiež aj DRG, SKDRG prepájame s optimalizáciou siete nemocníc, čo je veľká reforma na Slovensku. Reforma ústavnej zdravotnej starostlivosti, taktiež sa to odrazilo v zozname zdravotných výkonov. Vyvíjame aj metodiku určenia a výpočtu cien pripočteľných položiek, čo je niečo, čo u nás rieši nehomogenitu DRG skupín, kedy hradíme extra nejaké drahé ŠZM. Aplikovali sme už novú metodiku na ŠZM a taktiež budeme ju aplikovať v budúcom roku, keďže teraz dovyvíjavame tú metodiku pre lieky, transfúzie a eliminačné metódy. Následne teda ďalším takým veľkým úspechom pre tento rok bolo, že respektíve pre budúci rok, ale tento rok sa nám to podarilo vyrokovať, že prechádzame od globálnych prediktívnych rozpočtov nemocníc a zdravotných poisťovní k úhradám podľa SKDRG. Pôjde o 15% produkcie v roku 2024. Implementujeme ho zatiaľ prostredníctvom odborného usmernenia, ktoré určuje postup, akými mali nemocnice a zdravotné poisťovne implementovať to DRG v zmluvách. Zvyšných 85% by ešte teda malo ísť stále v globálnych prediktívnych rozpočtoch. Aká zdravotná starostlivosť bude hradená na Slovensku podľa SKDRG od budúceho roka? Rozhodli sme sa teda pridať niekoľko skupín, niekoľko DRG skupín, niekoľko desiatok. Toto sú také agregované informácie o tých DRG skupinách, ale teda vyberali sme tieto skupiny spoločne s poskytovateľmi, zdravotnými poisťovňami samozrejme. A v tomto bode, v tom výbere DRG skupín bola naozaj jednotná zhoda. Nebol tam nejaký problém vybrať ich. Zamerali sme sa na skupiny, ktoré sú homogénne, kde nie je problém s validnými nákladmi, kde vieme predikovať tú zdravotnú starostlivosť, kde chceme motivovať ako Slovenská republika, aby poskytovateľia viac vykonávali a kvalitnejšie zdravotnej starostlivosti. Máme také dve skupiny, tam, kde sa úplne nebojíme, že keď zavedieme plné DRG, že nám rodičky teda začnú o 200% viac rodiť. Čiže pri pôrodoch a pri novorodencoch ideme bezlimitne, čiže toľko pôrodov, koľko poskytovateľ odrodí a o toľko novorodencov, koľko sa postará fyziologických, tak toľko dostane aj zaplatených. A druhá skupina je skupina DRG s limitom. Ide o DRG skupiny, kde chceme podporiť, aby naozaj tá starostlivosť bola vzhľadom na COVID. Ide o tepky, endoprotézy bedrového kolenného klbu, ale chceli sme naozaj do toho DRG vtiahnuť všetky nemocnice naprieč spektrom, čiže sme zapojili do tejto diskusie a sme veľmi radi, že sa tomu nebránili, práve naopak privítali túto spoluprácu aj ústavy srdcovo-cievnych chorôb, čiže máme tam aj implantácie kardioverterov, ablatívne opatrenia, ale taktiež tam máme aj onkologické ústavy, či už operácie pri zhubnom nádore rekta, alebo iné teda onkologické ochorenia. V tomto prípade teda od budúceho roka v týchto DRG skupinách platí úhrada teda do 36. by poisťovne s poskytovateľmi mali toto implementovať do zmluv. Čo som teda navnímala v rámci minulého roka je, že im chcete implementovať aj vy, alebo ste v procese implementácie jednodňovej zdravotnej starostlivosti do DRG. My sme sa do toho pustili taktiež. Začali sme v roku 2022. My sme mali niekoľko zoznamov zdravotných výkonov ambulantných a tu bol samozrejme problém. Potrebovali sme ich spojiť, centralizovať a vydať jeden zoznam zdravotných výkonov na DRG báze. Ten sme vydali v 22. Už teraz nám teda reportujú dáta, alebo teraz
teraz poskytovatelia zbierajú dáta na jednotnej kódológii, čiže toto je niečo, čo už beží. V rámci tohto roka sa nám veľmi úspešne teda podarilo jednohlasne schváliť koncepciu prístupov včlenenia jednodňovej zdravotnej starostlivosti a taktiež už postupne definujeme obsah, čiže tvoríme DRG skupiny, čiže už sme si povyberali výkony a teraz sa púšťame do kontraindikácií, komplikácií a vytvárania algoritmov. To, ako to u nás bude vyzerať, ten systém chceme vytvoriť do konca 24. roku. Vytvoríme separátne DRG skupiny pre jednodňovku, ktoré budú takými dvojičkami, tých pre ústavnú zdravotnú starostlivosť. A grouper bude práve ten, ktorý nám rozhodne, že či to ide do úhrady pre jednodňovú zdravotnú starostlivosť alebo do úhrady pre jednodňovú alebo ústavnú zdravotnú starostlivosť. Čiže akokoľvek tá nemocnica vykoná tento výkon, podľa kontraindikácií pacienta tú hospitalizáciu alebo ten konkrétny prípad zaradiť do príslušnej úhradovej DRG skupiny. Následne samozrejme chceli by sme, ale teda počítame už aj relatívne váhy na jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Máme niekoľko dát, máme úhradové dáta, ako sa hradila, lebo momentálne sa u nás hradí fixnou sumou jednodňovka, ktorá je dohodnutá v zmluvách. A taktiež máme dáta, samozrejme nákladové dáta z nemocníc. Toto je niečo, čo by sme vedeli ponížiť a použiť taktiež pri relatívnych váhach. Uvidíme, ktorým modelom sa nakoniec pustíme, prípadne z dobrej praxe sme našli aj prípady, kedy sa tieto čísla dali kombinovať a nájsť ten najvhodnejší spôsob. Samozrejme, plánujeme nastaviť, už máme teda tie princípy, ako by sme nastavili vykazovanie dát a základné sadzby v tejto oblasti. Od 2025. teda je zatiaľ dohodnuté, že bude plné vykazovanie JZS cez DRG, bude nastavený dočasný úhradový mechanizmus. Od 26. teda by sme mali dostať tieto dáta, analyzovať ich a pripraviť trvalý úhradový mechanizmus. V 27. by teda mala byť, a dúfame, zatiaľ ideme podľa plánu, by mala byť jednodňovka úplne včlenená do SK-DRG. Vykazovať si majú úhradovým mechanizmom a nie len pre poskytovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti, nie len pre nemocnice, ale sme veľmi radi, že do tohto projektu sa s nami pustili aj poskytovateľi jednodňovej zdravotnej starostlivosti. Ak sa pýtate prečo, tak je tam niekoľko motivácií menších poskytovateľov. Analyzovali sme ich úhrady, keďže nám zdravotné poistenie doručili dáta priemerných úhrad na poskytovateľov aj na jednodňovej aj ústavnej zdravotnej starostlivosti. A videli sme, že poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti majú vyššie úhrady za ten istý výkon ako jednodňovkári. V priemere to bolo zhruba o tých 10 až 20%, ale čo bolo viac desivé, bolo, že pri tom istom výkone sme našli u rôznych teda poisťovní od minus 90% do plus 90%. Čiže niekde je naozaj o 90% ten istý výkon hradený lepšie v jednodňovke ako v ústavke a zase naopak, niekde je to lepšie v ústavke ako v tej jednodňovke. Čo je takým našim cieľom pri tejto jednodňovke, samozrejme zvýšenie bezpečnosti, bezpečnejšej zdravotnej starostlivosti, zníženie čakacích lehôd, transparentné a spravodlivé financovanie zdravotnej starostlivosti jednodňovej, ktorá teraz je čisto na zmluvnej báze, kto si čo vyboxuje, tak to má. Ocenenie, teda previazané poskytovateľov ústavky na jednodňovku, teda jednodňovku na ústavku, zvýšenie efektivity a prvotné predikcie, ktoré sme teda vypočítali, nám hovoria, že by sme v tejto časti na tomto projekte mohli ani nie ušetriť, ako realokovať na konkrétnu potrebnú zdravotnú starostlivosť akutnú 30 miliónov eur, čo je zhruba necelá 1 miliarda českých korún. Takže toto je niečo, čo je za nami. Za tie 2 roky sme sa s tým pobili. Ďakujeme vám teda, že môžeme každý rok takto nabrať inšpiráciu a tešíme sa z tejto spolupráce a budeme teda veľmi radi, keď prídete aj na našu konferenciu a my aj celého týmu CKS DRG vám ďakujem veľmi pekne.